tomto štáte. A čo si myslíte o tomto štáte? Jebaný. Píšky op. Nie. A kde žijú opičky? Na strome. Kde? Na strome. To nepustí. Milan, Miloš, poďme, Choď, choď. Mane, poď si ku mne za mňa, Dajte, bo dostajem záchod smechu a more to daj nejde. tu na čapku. Bože, pán, more. Budeš celské, budeš pán, more. No, dávajte ďalej otázky, dávaj. Ide. Mamo. Ja nemám žiadnu Budete v jojke. Ticho. Budete v jojke. Príď do jojky, Markizu, vyber si, more. Kedy si chceli domov? Markizu? Píšky. Markizu chceme. Number one. No, sme na Markize, a to teraz. Priamy prenos. Daj do hotelu, počkaj. Čo na gebulku? Kondom. Čo, sa mi dostaneš? Neboj si, neboj. Boha ti, máš ju naopak. More, na to, čo ty si, hej. Dám ti to na čelo. Lakatoš. More, Pišta Lakatoš. Vidno reťazku. Ja nemám reťazku doma. Kámo. Aj píšky. Vidno hodinky. Kúkaj tu, vidno hodinky. Ukáž Relax. Potkaj. Relaxy. A ty Relaxy, ne? No, čože. A to je Relaxy, ty jebám to na kámo, hej. Zaplatím tak. More, Relaxy do či malé sú ci. Malé sú mi. To ty čo, nevidíš, more, pozde a koľko. Kámo. More milimeter. Koľko milimetra? Táto, že by sme pribrali. Chápeš? Ty skorej Ja chodí a som ty fuchy jak palica, čo a tyčka, more? More, ty musí na tyčku dať teraz, nie? Tá tyčku nie, prvá. Daj na nejakú tyčku. Ty si čo zabil? to bolo spadne v ďole. Vieš, na to, daj si ruku na to, kámo. Zabil. Kde si zase fasky? Stop! Ale kde? Tak to majú tie pasy. Boha ti. Natáčam, more, čo Kedy si chcel ísť domov? O 9. Koľko hodín? O 5 minút. Po 10. Alebo 10 preč. Nie 10, čo si? Pišky už máme polnoc. A mne máš telefon. Koľko hodín posíš, more? Vidíš, more? More, to budú hodiny. Vidíš, koľko hodín, more? Ja nemám okuláre. Daj, jak si nemáš okuláre? Som ich nechal doma. A prečo si nechal doma? Som si... More, keď nemáš okuláre, tak neuvidíš. Ani buchtu neuvidíš. Však teba vidím. Ale ja ti ukážem, koľko je hodín. Vidíš? Koľko je? Píšte, ja tam kúkam. Kámo! Ja kúkam, nevidím. Dobre, ofe. Si vytriezal? Nie. Suchý, prestaň. Videl fotky. No ne. Idem, ja som videl na tomu, Ale čomu? tam ono video kamerujú. A čo tak video kamerujú? No to nie len tak, panečku. Ale prečo? Čo budeme, no? No a čo budeme hviezdiť? Na YouTube. Superstar, nie? Budete slávnej. Ty budeš super fakt tam. A je superstar. Nie, budeme vás superstar. Vyznáme všetko. Zaspievaj nám do Superstar. Spievaj. No pičky, spievaj. Zaspievaj. No, Zaspievaj. Aleluja. Počkaj. Aleluja. Ty ga spievaj, ty moram. No kad tebe spievaj, more? Počkaj, ja si práve teraz nespomínam na žiadne. More, a od Pršova povedz, ne? A od Prešova v tým polu nežete janik konec pojmu. Očo, Disko, idem na to.
Deska do ulici. Deska masz między nohami. Krista. Bo to tak się nie wolisz. Na to bym... Tam więcej chlupów masz. Szukam o tych na złapał, czy na nie co to? Bo... To jest prawda. Ja na żelką. A że mi? Hej. A mora za kamerą je monet, co by sobie powiedzieć? Fici, to fanki ma pekne. Ono ma fejkowe do banki, more. Nie fejkowe, to picie to siniaka. Tesco? Powiedz prawdę. Tesco. Tesco, nie? Widzisz jak to? Desko. A ty jesteś mi robicie. Może ja mam... Poczuło, ja mam... Piski. Kamo, ja mam Dechmanu do banki. Piski. Poleczymy to 10 dziecko ponożki. Kamo, ja mam 10, nie? To masz... Nie ma chyba Pilnowane ponożki jednorazowe odcinione. Kamo, ty zawodowy, piszesz na to. Nie na to, dobra, nie na to. Pilnowane ponożki za 50 centów odcinione. A jeszcze koszulę osobna z XL. A Nike. Nike, Taszka, czy o co chodzi z całkowo, to dał mu ucieraki. Mój tata chodzi z Nike takować, a wygra premia koszelu, która jest Nike, 18 XL. Tak ja sam stop. Co mi na to powiecie? A to dacie na internet? No nie, co to będzie na YouTube, że to? Że to? Dajcie link, do skrzynki dajcie link. Weź na to. Nie, teraz zaczynam. Mam! Co ty mi dałaś? Co jest? Wózki się zbierają. Wyrszok? Kamo, naliaszam kogo najdem, co ty jebe? Ja chciałem duszy szalemy. Jeszcze dobre Tu masz suchi, bo je pan. Ale idziemy do domu. Piski, gdzie idziesz? Nie idziemy do domu. Przejdziemy na ławoć. A dobre je. Piśki, teraz zatancuj. Zatancuj, Piśki. Miło, to co ty? Tańcuj! Daj taniec! Daj taneczki! Daj! I'm gonna kiss you. Piszkota, daj taneczki. Dasz taneczki. Daj taneczki. Piski, opakuj po mnie! Patrzysz na Piski! Piski! Piski, chodź po lampu, daj taneczki. Nie wujek on musi siedzieć, bo nie wiem. Piśki, nożek, zatancuj, Daj Karpesz. taneczki. Idziemy do domu. Mhm. Chodźmy, idziemy do domu. Idziemy? Hej. Pojďme. Nie! Pojďme, to mama zabije. A moja maminka ma zabije. Keď mám 26 rokov. A Miloško je pán, lebo má ale pele. Moje mały pelet, ten pelet. No pozri sa tu ku mne a povedz, ako pravda je. Nie, si panečku, bo ja už mám dosť. Máš dosť? Ako dosť Takže mám videa. Milanko má A nie Miloš. O, pardon. Miloš má dva pele, taký malý kusok. A ty máš Dwa pele, Taki. taki mały. Taký jak koň. Ale ty máš takú nohu Ty ma máš. jo, hej. Čo, poď sa zaujímavé, to si preoprovaný, hej. Hej, ale čo ty? Čo ty si? Pán, nie, pravidla vyzerá. No, dobre. No. No, držte. To tak. Bože môj. Znowu ciszy. Chodź dać na rozluczku. Chodź do piči. Chodź ty. To idzie na Chodź ty k niemu. Nie, čo si. No widzi cały svet, jak Harlemček. Zatancuj no. Jo, Zatancuj no. O. Celebrita. A chceš ísť domov? No poď, Piško, ja sa ku tebe pridám, keď budeš tancovať. No. Pišky, daj tanečky, pojem mi ja. Daj taneček. Daj tanečky, pojem mi ja. Daj. Chceš ísť domov? Pišky, daj tanečky, pojem mi ja. Hej. Taneček tu polož. A ty polož taký? Nie, nie, ty tu polož Nie, taneček. ale či ty... Pán. Tiež taký. Si videl? Majem tak chatný. Tak potom nič. Ani nechci, Viva to viděla, 17 minut kúkať. Hej? Nie, Viva to Čaky, viděla. parky. Parky, že doma. Potrebuje pipa.
Lenu, Povedal Maťka. Povedal. Mačka. Miloška, našu kamaráta, Ja som kúk. hemizilo kokot. No, ja ti žem, koľko to ešte ani nebudeš Jak vedieť. tam volá si debil, môj? Eugen. Evgen, čo som vykuril. Evgen. A Matisek sa postral. A diesel. Či sú mám za fejkové hodinky? Či vlastne sú mám za fejkové botasky? Hodinky, áno. Jak pán. Týmto vás pozdravuje Pišky, alias Babský mafián. David Bodnar. A Čaky Parky. Konec. Idú po teba, policajt.